Happening má titul Čierno-biely deň a myslím si, že už len z povahy toho názvu je nad slnko jasné, že na čo chceme reflektovať, na čo sa chceme zamerať, na čo chceme poukázať cez tú sieť, ktorá je za mnou. Je to reflexia na dlhodobo pretrvávajúce prejavy práve voči rómskej menšine, ale aj voči iným minoritným skupinám, ktoré proste sa stávajú terčom nenávisti, terčom intolerancie, terčom neľudských prejavov. Čierno-biely deň je reakciou na už teraz známy pozdrav súčasného župana Banskobystrického samosprávneho kraja, ktorý sa rád víta aj lúči želaním pekný biely deň. Je to reakcia na to, že si musíme uvedomiť, že nežijeme v krajine, kde sú iba bieli ľudia. Aj na svete sú ľudia rôznych rás, rôznych názorov a chceme tým vyjadriť myšlienku, aby sme sa navzájom akceptovali, rešpektovali a uvedomili si, že rôznorodosť môže každého z nás obohacovať. My, když jsme se bavili s týmem festivalu o situaci vůbec v Banské Bystrici a na Slovensku a v Evropě ohledně extremismu, tak nás samozřejmě pochopitelně jako každého rozumného člověka překvapilo, co se stalo tady v Banské Bystrici. Mluvíme pochopitelně o Kotlebovi. Je veľmi dôležité, aby sme ukazovali ľuďom v tejto krajine, že stereotypy a predsudky nemôžu vytvárať obraz o rómskej komunite. Naozaj, nie všetci Rómovia napríklad vedia tancovať. To nie je pravda. Nie všetci Rómovia vedia spievať. To nie je pravda. Tak ako nie všetci Rómovia v podstate páchajú trestnú činnosť. Vôbec to nie je pravda. Tento happening, ako aj celá práca, umelecký workshop na hrbe v rómskej osade a takisto aj rôzne diskusie na tému boja proti extrémizmu a anticiganizmu sú tiež myšlienkou siete Nie v našom kraji, ktorá sa zmobilizovala ako reakcia na zvolenie Mariana Kotlebu za župana Banskobystrického samosprávneho kraja, pretože sme presvedčení, že človek s ideológiou, ktorá akýmkoľvek spôsobom nerešpektuje a intoleruje či už migrantov alebo Rómov na Slovensku, nie je v súlade s demokratickými princípmi Slovenskej republiky. Černá a bílá dá dohromady jenom šedivou. Svět je jednoduše pestrobarevný, je různobarevný. A je potřeba ho takto vnímat, takto ho respektovat a užívat si té různobarevnosti, té pestrosti, kterou nám ten náš svět nabízí. Ďakujeme partnerom, najmä nadácii Ecopolis a ostatným partnerom, vďaka ktorému je podporený projekt s názvom Watch BBSK, ktorého cieľom je monitorovať činnosť Banskobystrického samosprávneho kraja. Je veľká pravdepodobnosť, že Róm, ak sa narodí ako Róm, tak sa stretne počas svojho života s nejakou formou diskriminácie. Aj v mojom živote som sa stretol vlastne s tou diskrimináciou. A ja som bol ten, ktorý ho neobslúžili v reštaurácii len kvôli tomu, že je Róm, napriek tomu, že som sa správal slušne a mal som vysokú školu a mal som aj peniaze a nebol som ani špinavý. Napriek tomu ma neobslúžili. Aj mňa vyhodili z diskotéky len kvôli tomu, že som Róm.